Pred pár mesiacmi som išiel s prívesom pre Fiat 500 Sporting. Majiteľ mi dal za úlohu dať ho do 100% technického stavu a tam začal dlhý, ale zaujímavý príbeh tohto auta. Ako prvé som sa začal venovať kompletnej generálke motora, motor sa rozobral, skontrolovali sa všetky rozmery, tolerancie a miery. Všetko, čo sa dalo, sa vymenilo za nové, motor sa nastriekal a poskladal. Po generálke som Fiat úspešne naštartoval a mohlo sa pokračovať s renováciou ďalej. Prišli na rad všetky súčiastky z podvozku, dali sa opieskovať a napráškovať na novo. Ak si nevidel predchádzajúce videá, určite odporúčam ísť pozrieť, keďže nadväzujú jedno na druhé. Ešte nás na tomto aute čaká ale toho veľmi veľa a jeho príbeh zďaleka nekončí. Poďme sa teda na to spoločne pozrieť. Na celom aute sa nachádza taká ochranná vrstva, taký v podstate ako keby gumoasfalt alebo niečo podobné, každý to volá úplne inak. A ja potrebujem teraz pod prednými blatníkmi nájsť hrdzu, takú najväčšiu, čo sa tam nachádza, zbaviť sa jej, pretože blatníky sa budú dávať dole, ale to až asi cca o rok, kedy sa bude robiť karoséria a tam sa to potom celé bude ošetrovať. Na zadnej časti to bude treba riešiť úplne celé, tam to pôjde celé dole, tam sa to bude robiť v podstate ako keby na novo, nakoľko sa tam montuje zadná náprava a všetko ostatné na to ide, čiže to nemá zmysel robiť nejak len dočasný. Toto sa bude dávať dole, pružina, predný tlmič, to sa veľmi ľahko odmontuje, čiže potom sa to spraví spolu aj s tými blatníkmi, pretože na tej druhej strane, keď ste videli predchádzajúce videá, tam je to aj nabúrané, čiže to všetko treba riešiť a bude sa to riešiť spolu. Keďže sú tu miesta, ktoré sú hrdzavé a nejde sa robiť karoséria tento rok, ale asi až budúci, tak to treba opraviť, aby sa to zbytočne nerozširovalo, aby sa potom z toho nespravila diera. Tak som si podával v podstate dole všetky tieto veci, aj brzdové hadičky, aj takéto veci, aby mi to tu nezavadzalo. A toto treba všetko zbrúsiť dole a potom sa to môže zatrieť a ošetriť. Predné podblatníky máme spravené, je to odhrdzené. Treba už len to natrieť v podstate farbou. Nakoniec som sa rozhodol, že to budem striekať spolu s podvozkou, spolu s zadnou časťou, že tam nebudem dávať iba sprej, pretože neviem, že či sa to naozaj bude robiť za ten rok, alebo za kedy sa to bude robiť, tak nech tam je poriadna farba. Čiže to som zatiaľ nehal, takto sa nefarbilo a idem teda riešiť túto zadnú časť. Treba podávať dole tieto plastiky, čo sú tuto, asi aj svetla pôjdu dole. Ešte tu je stále nádrž benzínová, hadičky rôzne, čo sú tam, to sa všetko podáva dole, aby mi to nezavadzalo a potom sa to môže celé oškrabať a vlastne niekde až po tú časť, ak začína podlaha, tak až po tú časť sa to bude oškrabovať a na novo celé striekať polyuretánovou farbou, ktorú mám kúpenú. Zadné podblatníky sú celkom v pohode stave, akože je vidieť, že tam už začína hrdzať, tu dokonca už nie je žiadny ten ochranný povrch, to sa oškrabáva dole, toto je už základná farba. Čiže je to zachytené akurát tesne predtým, než sa tam začala robiť hrdza, toto sú nejaké také povrchové veci. Tuto je to asi najhoršie v tejto časti, vlastne pod svetlom a potom je treba riešiť aj tieto časti, čo sú vlastne na ráme, tu je, kto sa dá zadná nápravnica a celkovo to bude treba podávať dole ten gumoasfalt, lebo pod tým sa potom drží hrdza a začne z toho hrdzaviť potom aj zvyšok auta. Ja už mám nachystané slúchatka, ešte si dám rúško, budem ležať pod autom a bude to nadlhšie, čiže trošičku nech je aj zábava a uvidíme, že koľko to bude trvať. No teraz je 3/4 na 2, čiže predpokladám, že minimálne takú hodinku a pol to budem robiť minimálne. Toto normálne roztrhlo, prehrdzavené, to je celé. Tým, že to bolo na spodku. No lenže teraz je problém, že z tohto podľa mňa pôjde benzín, tam je ešte veľa benzínu v tej nádrži. Podľa toho, aká je ťažká.
A ešte spredu je jeden šrob, čiže tu si budem musieť podložiť nádobu nejakú, lebo sa to všetko vyleje na zem. 2 seconds later. Presne o tomto som hovoril. Vypustite si nádrže predtým, než ich dávate dole, no. Lebo to potom skončí takto, že to je všade rozliaté. Všetko sa teraz lepí, tá podlaha, lebo tam tá farba je rozleptaná, takže je to sranda, no. Tu krásne vidieť tie miesta, na ktorých začína hrdza, odkiaľ sa to šíri vlastne na celé auto. Pod tým tmelom tam to začalo hrdzavieť, tam sa nejakým spôsobom dostala vlhkosť a potom sa to vlastne rozširuje po tých zvaroch, po tých rôznych štrbinách, po tých medzerách vlastne na celé auto a vznikajú z toho potom nakoniec až diery. Tu už môžete vidieť očistenú zadnú časť auta, zadnú časť podvozku. Podarilo sa mi to očistiť od toho gumoasfaltu. V budúcnosti sa to možno, že bude aplikovať naspäť. Ja som skôr za to, aby sa to nedávalo, aby sa skôr dal nejaký Raptor alebo niečo podobné. Na odstraňovanie gumoasfaltu som skúšal rôzne metódy. Padli za obeť viaceré drôtené kotúče, nakoľko tie sa mi osvedčili ako najlepšia možnosť. Skúšal som to aj takýmto nylonovým kotúčom do karbobrúsky, to bolo celkom dobré. Ale predpokladám, že by sa opotreboval veľmi rýchlo a to je najlepšie na nejaké veľké časti a tuto je plno záhybov, čiže tam sa to nedalo použiť. Skúšal som aj špachtlu, ale ako hovorím, najlepšie sa mi osvedčila drôtená kefa. Toto všetko je vlastne ten gumoasfalt zo spodu. To sa bude ešte vážiť, aby som zistil, že koľko sa toho gumoasfaltu z toho odobralo. Bolo dobré, že sa ten gumoasfalt dával dole, lebo tam na viacerých miestach tá hrdza vlastne bola pod tým gumoasfaltom, nebolo ju vidieť. Tým pádom, keby sa to cesto prelakuje, tak sa tam tá hrdza zavrie a ono to bude pokračovať pod tým gumoasfaltom, bude sa to celé lúpať, čiže tá robota by bola úplne zbytočná. Odstraňovanie gumoasfaltu zo spodku auta netrvalo hodinku, dve, ako som hovoril, ale trvalo to až 3 dní. Trošku som sa v tom prepočítal, nečakal som, že s tým bude toľko roboty, lebo to šlo strašne pomaly. Tá guma to je také odolné aj jednak ako voči poveternostným podmienkam, ale voči aj drôtenej kefe. Proste tá drôtená kefa mala problém. Ono to ani tá drôtená kefa nejak nechcela brať, skôr išlo o to, že tá drôtená kefa sa zohrievala a na základe toho sa to keby šúpalo dole, tým, že to bolo zohriaté a tým sa to šúpalo dole, preto vlastne tá drôtená kefa nebrala tú základnú farbu, lebo stále tam bol ako keby len taký ten film toho gumoasfaltu zohriatého. Frkal z toho horúci gumoasfalt, častokrát mi to niekde za krk alebo za rukávy išlo, čiže pár razy som sa na tom tak fajnovo popálil. Ale našťastie je to vyriešené, ešte tam treba rohy doladiť, treba tam doladiť nejaké zakutia, na to treba ale kúpiť ešte takú drobnejšiu kefku. Veľa vecí tam budem podľa mňa robiť ešte ručne. Chcem si dať od toho chvíľočku prestávku a preto sa teraz ideme venovať predku motora. A to konkrétne všetko spredu sa bude vyberať. Budú sa tam riešiť káble, budú sa tam riešiť brzdové hadičky, bude sa motorový priestor umývať a takisto sa bude riešiť aj repas prevodovky. Všetko, čo sa týka káblov, hadičiek, výfuku, to je poodpájané, motor môže ísť teraz von.
ide len kvôli tomu, že sa bude repasovať prevodovka, bolo to tam nahodené na to, aby sa to mohlo naštartovať. Keď bude vonku, tak sa budú riešiť brzdové hadičky, ktoré idú poza motor, hadice od chladenia, od kúrenia. Všetky káble sa dajú dokopy, pretože v minulých videách to bolo vidieť, teraz tu nemám po ruke, tu to je vidieť. Sú tam káble proste pospájané, že z 3-4 kusov, takisto tuto k rôznym senzorom, čiže to treba všetko opraviť, bude treba stade dať preč zvyšky alarmu, čo sú tam, takéto veci, čiže bude sa tomu treba ešte povenovať. Bude sa dávať dokopy aj riadenie, čo je vlastne takisto za motorom, čiže určite bude lepšie, keď sa to zase všetko znova vyberie. V minulých videách som dával motor vonku tak, že som si pod to podkladal zdvihák, čo nebola úplne najšťastnejšia metóda, preto som si kúpil takúto rampu, ktorá je vlastne ako držiak motora. Drží to tu na blatníkoch, to je vlastne posadené na takých gumách, aj tu. A tu tým, že sú závitové tyče s hákom dole a s reťazou, tak to vlastne drží ten motor našponovaný a človek si to potom vie pekne spustiť. Ako prvé si potrebujem povoliť šrob, ktorý je tuto na tomto zadnom silen bloku, na zadnom držiaku motora. Tuto je ďalší silen blok a tu je ďalší silen blok. Vlastne tieto tri silen bloky držia celý motor. Ako náhle si tieto silen bloky povolím, tak motor môže ísť dole. Ďalšia vec, čo by sa mi zišla, je ten klasický dielenský vozík, na ktorom by som mohol behať takto pod auto, nech si musím dávať karimatku. A samozrejme zdvihák, takže až by niekto chcel zasponzorovať, tak budem len rád. Zadný silen blok je už povolený, čiže môžeme pokračovať týmto. To máme dole. Ten motor ani neklesol nejak extra nižšie, takže je to dobre hore vyšponované. Tu sú posledné dva šrouby, ktoré vlastne držia prevodovku, takže idem si aj tie povoliť. Potom by už vlastne nič nemalo vadiť tomu, aby ten motor mohol ísť dole. Posledný šrob. Úplne v pohode išiel von. Kúpil som si dva nové vozičky, nakoľko, ako ste mohli vidieť v predchádzajúcom videu, tak už som jeden takýto zlikvidoval. Takže som si kúpil nové ďalšie dva. Jeden pod prevodovku, jeden pod motor, aby to potom mohlo ísť pekne od seba. Toto máme povolené všetko, akurát to vyšlo. Teraz sa mi tu rozsype to ložisko, ktoré tu mám pod tým. Dobre, drží tam. Si môžem odháknuť. Zakrútim naspäť, lebo pri mojom šťastí to stratím všetko. Dobre, toto tým pádom môžem dať dole. No. Uj, skoro sa mi to prekotilo. Môžeme ísť s tým pomaličky von. Akurát. Jak vypočítané. Opatrne, aby sa mi to neprekotilo, celý ten motor. No, máme tu prevodovku z Luigiho. Prevodovka sa bude celé rozoberať, všetko sa z nej bude dávať dole, rozoberie sa v podstate do posledného kolečka, skontroluje sa všetko, skontrolujú sa synchrony, či nie sú zomleté, skontrolujú sa ložiska a skontroluje sa takisto aj celkovo voľa v prevodovke. Dúfam, že tam nebude žiadny veľký problém, že sa to len rozoberie, vyčistí, skontroluje a poskladá naspäť. Ložiska sa budú meniť, uvidíme, že či všetky. Existuje na to aj sada, ktorá nie je úplne lacná, čiže tomu by som sa najradšej vyhol, že by som asi radšej kúpil ložiska po jednom. Uvidíme, či nájdeme na nich označenie. Keď na nich nenájdeme označenie, alebo že niečo bude netypické, bude sa musieť objednať tá sada, ale ak nájdeme označenie, tak si asi myslím, že nebude problém vymeniť ložiska aj po jednom. Dal som dole koncový kryt z prevodovky a hneď som tu našiel problém. Na jednom z riadelov takto to má byť a na tomto je tá matica úplne voľná. Takisto aj to koliečko je úplne voľné a má to vôľu na tej oske priamo.
keďže toto je povolené, tak očakávam, že tam bude aj viacero problémov, čiže tej prevodovke sa budem musieť povenovať trošičku viacej, než som si myslel. Povenujeme sa jej ale až v ďalšom videu. Toto by bolo z dnešného videa všetko teda. Chcel by som sa vás opýtať, že či sa vám páči aj takéto kratšie videá, kde sa toho až tak veľa nedeje. Skôr ide o to, že len dávam nejaké také updaty z garáže, čo sa tu deje vlastne s tým autom, alebo s inými autami. Alebo by ste chceli skôr také videá, kde toho bude viacej, napríklad už celé dokončenie tohto auta, a by boli tie videá možno, že trošičku menej často, to znamená každý druhý týždeň, každý tretí týždeň. Je to na vás, hovorím, dajte mi vedieť určite do komentáru a tí, ktorí neodoberáte kanál, dajte odoberať, pretože ja vidím, že ma veľmi veľa ľudí pozerá a veľmi veľa ľudí sa o mňa zaujíma, ale veľmi málo ľudí mi dáva odber. Takže dajte odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Budú sa riešiť chadice. Hladice a chadice. Dobre. Budú riešiť...